Pozri, ako sa robí takáto koncovka na dátový kábel internetová. Potrebuješ k tomu takéto krimpovacie kliešte. Bez toho asi moc nespravíš. To je alfa a omega, Bonnie a Clyde, Matej a Lukáš. To k sebe patrí. Ak to si sem obcháš, tak to si odsvakneš. Štienenie si môžeš takto omotať. Toto plastové si odtrhneš. Ja to robím tak, že si takto rozdelím. Odtočím. Tak. Typ zapojenia väčšinou sa dáva Bčko. To máš uloženie farieb, že bledo-oranžová, oranžová. Bledo-zelená, modrá. Musíš si dávať pozor, aby ti to celé ako tak licovalo, lebo potom to budeš natlačať do konektora. Takže bledo-oranžová, oranžová, bledo-zelená, modrá, bledo-modrá, zelená, bledo-hnedá, hnedá. Takto si to pomixuješ, aby si to mal čo najviac zrovnané. Už aj z toho kábla, aby ti to pekne vychádzalo. Krimpovacími kliešťami touto stranou cvakáš. Plus minus takáto vzdialenosť. By bolo pekne dotlačené. Cvakneš, tým pádom to máš pekne zarovno. Z ľavej strany zo spodu začínaš tou bledo-oranžovou. Dotlačíš, pekne by ti to tam malo sadnúť. Žily sa ti musia tuto takto opierať. Každá jedna, ináč by ti to nemuselo dobre fungovať, ale prenosová rýchlosť mohla byť menšia. Musíš spraviť koncovku. Sledujeme pre viac videí.